Máš cvičiť viac opakovaní s menšou váhou alebo menej opakovaní s väčšou váhou? Toto je dosť častá otázka, čo si ľudia vlastne kladú vo fitku, keď cvičia, a v minulosti, a myslím si, že aj dneska ešte veľa ľudí verí tomu, že viac opakovaní a menšia váha je lepšia na rysovanie svalstva a menej opakovaní a väčšia váha je lepšia zase na naberanie alebo teda na budovanie svalstva. Pritom chudnutie a naberanie čisto závisí, v podstate viac menej závisí iba na strave. Chudnutie je teda hlavne na kalorickom deficite, čiže príjmaš menej kalórií, ako tvoj organizmus spáli. S tým, že cvičenie ti dopomôže k tomu, je to optimálnejšie. Lepšie sa chudne vtedy, keď cvičíš, a hlavne vtedy, keď robíš nejaké ľahké kardio. Ako teda najčastejšie, čo počuješ, 10 000, 12 000 krokov za deň. A naberať je lepšie samozrejme v kalorickom surpluse, čiže zješ viac kalórií, ako tvoje telo spáli, s tým, že máš ten adekvátny silový tréning, dostatočne ťažký, adekvátne ťažký silový tréning. Čiže veľa ľudí si kedysi predstavovalo, že to vyzerá nejako takto, že keď budú cvičiť viac opakovaní, dajme tomu od 15 až 20 a s nejakými menšími váhami, tak budú viac vyrysovaní, taká tá atletickejšia, taká estetická postava. A zase naopak, že keď budú cvičiť veľké váhy a málo opakovaní do tých 6 až 10, tak budú zase strašne veľkí a taký mohutný. A pritom nie je to, že buď alebo, ale mal by si cvičiť aj to. Pretože veľmi zjednodušene máme vlastne svalové vlákna rýchle a pomalé. Čiže keď máme rýchle a pomalé svalové vlákna, už len z názvu, rýchle sú teda tie výbušné, napríklad tie často využívajú boxeristi, hej, vspierači, olympijské vspieranie, šprintéri. A zase pomalé to sú napríklad Tour de France, hej, viac menej, hej, tam sa používajú aj, ale zase pri výdržových športoch sa využívajú viac tie pomalé, ktoré nemajú takú tú okamžitú, ten rýchly taký výkon, ale dokážu vydržať niekoľko hodín pod záťažou. A tam sa vlastne dostávame k tomu, čo je to hypertrofia. A hypertrofia je vlastne jav, ktorý sa deje vo svaloch vtedy, keď cvičíš a dostatočne tvrdým tréningom urobíš mikrotrhliny alebo takéto poškodenie v tom svale, priamo na tých svalových vláknach, čím je potom tvoj organizmus nútený adekvátnou stravou, výživou tie svalové vlákna opraviť, alebo teda zregenerovať, s tým, že ich spraví silnejšie a pevnejšie, urobí tie väzby silnejšie, pevnejšie, za tým účelom, aby bolo do budúcnosti pripravené na takú záťaž, ako si vlastne vyvinul na ten sval pri tom tréningu. No a táto optimálna hypertrofia podľa vedeckých štúdií sa deje optimálne v rozhraní 5 až 30 opakovaní pri tom tréningu. Čiže z toho vyplýva, že nie je pravda ani tam, ani tam. Ty máš cvičiť aj ako keby tú špičku, keď si to predstavíš ako takú pyramídu, tak niekde na vrchu je nejaká tvoja maximálka. V strede máš, dajme tomu, tých 8 až 12 opakovaní, čo väčšina ľudí cvičí, alebo teda väčšina ľudí vidíš cvičiť. A ja s mojimi klientami, čo sú v takej tej začiatočníckej fáze, tak cvičíme väčšinou od tých 8 alebo 6 až 12 opakovaní. No a potom máš na konci tú výdrž. Tam sú teda tie výdržové, také tie pomalé svalové vlákna.
ktoré využívaš pri tých športoch, ako je cyklistika, beh, aj pokiaľ to nie je šprint, ale dlhodobý, hej, beh, plávanie, zase vravím dlhodobé, nie nejaké rýchle. Čiže triatlonisti, z časti aj futbalisti, hej, lebo tam používajú aj. A tu už vidíš vlastne tú koreláciu, že musíš cvičiť aj, lebo využívaš akože aj pri športe, ale v bežnom živote využiješ aj to. Hej. Že niekedy potrebuješ zodvihnúť niečo ťažké a niekedy potrebuješ urobiť jeden pohyb viackrát, napríklad kopeš na záhrade, odhrňaš sneh, hej, takéto aktivity. Preto by si mal teda cvičiť aj ten vrch, aj tie veľké váhy v nižších opakovaniach a aj také tie stredné váhy a potom aj tie nižšie váhy na viacej opakovaní. Preto vlastne to cvičenie je ako také spektrum tých 5 až 30 opakovaní, kde by si sa mal teda v tréningu pohybovať, ale už si myslím, že 30 opakovaní je akože už taký fakt, že strop. Ja chodievam tak 20, dajme tomu, že 25 opakovaní a už si poviem, že radšej trošku pridám váhu a zase trošičku menej opakovaní spravím. Ale zase neznamená, že nemôžeš napríklad cvičiť 1 až 4 opakovania, hej. To už zase ten silový tréning si môžeš upravovať podľa toho, aké sú tvoje ciele. Ale len vravím, keď ideš teda cvičiť, snaž sa zahrnúť celé to spektrum, čiže ideš aj do tých 5 alebo okolo tých 5 opakovaní, tie vyššie váhy, s tým, že napríklad si dáš po normálnej sérii ešte aj zhadzovanú sériu, čiže vymyslím si, išiel si na tlaky na hrudník s jednoručkami, vymyslím si 40 kg, hej, čiže 20 a 20 a dal si s tým tých, ja neviem, 5-7 opakovaní, bolo to ťažké, hej. Dokončíš si svoju ťažkú sériu, hneď za tým zoberieš ľahšie činky, napríklad 10-10 a pôjdeš do zničenia, napríklad dáš 20 opakovaní, vymyslím si, hej, a zahrnieš tam vlastne, urobíš takú jednu ťažkú sériu a zahrnieš aj tú intenzitu s tou vyššou váhou a potom aj tú výdrž s tou ako keby kvázi nižšou váhou. Čiže či už chceš schudnúť alebo chceš pribrať, tak mal by si v tom fitku precvičiť celé to spektrum tých opakovaní. Od tých 5 do tých 30 je ten ideál, to rozhranie, kde by si sa mal pohybovať. A cvičiť vlastne dostatočne tvrdo, lebo môžeš spraviť tých 30 opakovaní, alebo je to s tak ľahkou váhou, že tých 30 opakovaní by si dal znovu za tým, hej. A možno, že aj znovu, hej. Dal by si 90 opakovaní a až potom by si, hej, cítil, že to je ťažké. Čiže vravím, tá váha by mala byť adekvátna a tá záťaž by mala byť dostatočne ťažká, dostatočne by mal ten tréning byť intenzívny na to, aby si tých aj 5 až 10, 8 až 12 opakovaní, aj 15 až 30 opakovaní proste cítil, keď docvičíš tú sériu, aby si povedal, že fakt to bolo ťažké. No a ak si teda tréning nevieš zostaviť tak, aby si precvičil vlastne celé to spektrum, alebo nevieš teda celkovo, ako si spraviť tréningový plán na to, aby si mal výsledky, tak mi kľudne napíš do komentárov a pozrieme sa na to.